Dobrý večer, nachádzame sa v Chateau Bella na pôde Slovenskej atlantickej komisie. Dnes večer budeme diskutovať s Tomášom Valáškom z Centra pre európsku reformu londýnskeho think tanku a s pani Jánou Kobzovou z European Council on Foreign Relations, takisto z think tanku, ktorý má pobočku v Londýne. Budeme sa rozprávať o Lisabonskom samite, o implikáciách Lisabonského samitu, o Rusku a ďalších zaujímavých témach. Prejdeme rovno k veci. V novembri sa uskutočnil Lisabonský summit NATO, ktorý bol označený za historický. Súvisí s ním taká minimálne mediálna eufória, nielen kvôli tomu, že bola prijatá nová strategická koncepcia. Pár dní po samite ruský prezident Dmitrij Medvedev povedal, že v prípade, keď aliancia nebude spolupracovať s Ruskom na budovaní toho štítu, že bude Rusko sa usilovať získať viac jadrových zbraní, to znamená nové preteky v zbrojení. Nebola to ojedinelá udalosť, vlastne deň alebo 2 dní potom premiér Putin povedal, že v prípade, že Spojené štáty nebudú neratifikujú novú START zmluvu, že Rusko bude pokračovať v zbrojení. Ako si možno vysvetliť tieto ruské postoje? Je to len retorika smerom dovnútra, alebo má nejaký zásadný zahranično-politický význam? Výborné otázky, začnem možno tým summitom. Neviem, či bol historicky, bol dobrý, bol lepší, ako boli očakávania. Nezabúdajme, že ešte pred 6-7 rokmi v čase vojny v Iraku boli spojenci tak rozhádaní, že jedna skupina spojencov, Nemecko, Francúzsko, Belgicko, jasne razili teóriu postavenia Európskej únie do úlohy určitej alternatívy voči NATO. A tá retorika vtedy z prezidenta Chiraca či Gerharda Schrödera, nemeckého kancelára, bola vyslovene antiamerická. Mali sme Truth Summity, čokoládový summit v Belgicku a potom ďalší Truth Summit práve krajín proamerických v Azoroch. Takže v porovnaní s tým sa urobil obrovský pokrok. Pre mňa bolo úžasné, že ten summit sa vedel dohodnúť na jednej veľmi v celku rozumnej, trochu konzervatívnej strategickej koncepcii, jasne cítiť zo spojencov, že nie je žiadna obrovská chuť do nových misií. Je tam síce kyberútoky a skromne spomenutá energetika, ale vlastne to konzervatívny strategický koncept, konzervatívna koncepcia, hovorí hlavne o teritoriálnej obrane, o článku číslo 5. Ale je úžasné, že proste sa vedeli spojenci na tie témy pobaviť, dohodnúť, inteligentne ako tí partneri, ktorými 60 rokov boli, a porovnaní so situáciou spred nejakých 7 rokov je to obrovský pokrok. Vtedy vlastne nebolo možné strategickú koncepciu debatovať alebo obnovovať, pretože hrozilo, že spojenci sa tak rozhádajú, že samotná jadroaliencia, ten pocit solidarity by bol ohrozený. Takže bol to dobrý summit. Ten vzťah s Ruskom a tú retoriku s Ruskom tu nepovažujem za nejakú revolučnú. Je úplne zrejme aj z tých vyjadrení, ktoré boli spomenuté, že Rusko neurobilo žiadnu spoločenskú kultúrnu voľbu alebo rozhodnutie ísť teraz do jasného spojenectva s NATO. Čo vidíme zo strany Ruska dosť jasne, už asi rok a pol, je snaha nešpičkovať tie vzťahy, nehnať ich na ostrie noža. Je tam trošku taký pocit, myslím si, zo strany Ruska, že nie je dobré občas ísť do konfrontácií nielen s NATO, so Západom ako takým, pretože určitú pragmatickú mieru spolupráce bude aj Rusko potrebovať, aby si obnovilo svoju ekonomiku. Takže jasne vidno nielen na samite v NATO, ale aj vo vzťahu k postoji k Poľsku, v postoji k EÚ, z ruskej strany snahu nešpičkovať tie konflikty, nehnať na ostrie noža, kde máme rozdiely, radšej o nich mlčať. A to sa v podstate stalo aj na tom samite, kde sme sa v podstate dohodli, že v otázke protiraketovej obrany sa dohodneme, že sa nebudeme o nej hádať a za určitých okolností možno bola byť aj spolupráca, ale to by si vyžadovalo zo strany Ruska, aby bola ozajstná spolupráca, skutočne rozhodnutie, že NATO už nie je za žiadnych okolností nepriateľom, že je to partia štátov, partia krajín a vlád, s ktorými sa vieme baviť ako s partnermi, a k tomu rozhodnutiu ešte neprišlo. To sa odráža, myslím, aj na tých vyjadreniach o novej vojne, v novej vlne pretekov zbrojení, ktoré sú pre hocikos na to absurdné a hovoria niečo o pokračujúcom vnímaní NATO zo strany Ruska. Hovorí sa o rozdelení toho štítu na rôzne, dajme tomu, sféry. To znamená, že jedna časť toho štítu bude pod
dajme tomu západnou kontrolou, a druhá časť štítu bude pod ruskou kontrolou. Je toto priateľné? Rozdiel v podstate veľmi jednoduchý. Predstava Ruska je, že bude, ak má byť spoločný systém, tak bude postavený tak, aby malo v ňom Rusko, ako sa hovorí, prst na gombíku, aby vedelo proste ten systém buď aj samé možnosť iniciovať, alebo vetovať v prípade, že nesúhlasí s použitím toho systému. To je hĺbka integrácie, s ktorou nielen s ktorou sú Američania absolútne nespokojní, nevedia si predstaviť, a poviem poradne úprimne, nielen Američania, ale nikto v NATO by nechcel mať takúto, nechcel dať Rusku až takúto úlohu. Realita je, že Američania nedávajú takýto prístup k rozhodovaniu ani spojencom. Keď sa človek pozrie napríklad na to, ako funguje rozhodovanie o jadrových zbraniach NATO, tak tam je vlastne duálny systém, že tie zbranie sú stále pod palcom Američanov, ktoré v konečnom dôsledku oni rozhodujú, sú to americké zbranie, ale spojenci sú konzultovaní, je tam určitý proces konzultácií a spoločného zapájenia do tých rozhovorov o tom, za akých okolností a kedy. Ale ani spojencom vlastným nedoverujú stále Američania na to, aby dali úplné právo veta o jadrových zbraniach. Je jasné, že ak bude postavený ten protiraketový štít, tak tam bude zrejme podobný systém, že Američania budú budú chcieť udržať kontrolu nad vlastnou technológiou. Ani spojenci zrejme do nej nebudú mať plný prístup. Čiže predstava z ruskej strany, že by oni mali vlastne väčší prístup k tomu americkému rozhodovaniu, ako majú európski spojenci, jednoducho nereálna, nerealistická, tak som trochu prekvapený, že na nej Rusko stále trvá.